Krásny deň prajem všetkým hádzanárskym priaznivcom a fanúšikom. Leto patrilo mládeži, všetky kategórie bojovali na šampionátoch a v našom štúdiu Slovenského zväzu hádzanej sa postupne vystriedajú všetci mládežnícki tréneri, ktorí zhodnotia svoje účinkovanie. No a prvým z nich je tréner výberu kadetiek, a teda hráčok do 18 rokov, ktoré na prelome júla a augusta bojovali na majstrovstvách sveta v Macedónsku, kde obsadili konečnú 26. priečku. Robert Popluhár. Robo, ahoj, vitaj. Ďakujem, dobrý deň prajem. O čom vypovedá to konečné umiestnenie, ktoré je vlastne pri tej našej štvrtej účasti doposiaľ, dá sa povedať, najhorším, keďže sme boli 7., 13. a 19.? No tak vypovedá o to, že na aký úrovni momentálne sa nachádza naša hádzana, aj keď možno, že o nejaké to jedno, dve miesta sme mohli byť lepšie, ale bohužiaľ je taká realita. Treba však povedať určite, nemyslím ako alibi alebo čo, ale ako pádny argument, že tým sa dozvedel až niekedy v apríli. Že vlastne bude štartovať. Navyše jednotlivé hráčky boli až na troch rôznych podujatiach, čiže ten tým sa vlastne neustále tvoril. Áno, tá bola tá nevýhoda, pretože naše kadetky nepostúpili na majstrovstvá sveta, tým pádom to družstvo neexistovalo, dá sa povedať, pretože sa rozdelilo na dve družstva, na juniorky a predkadetky. No a tým, že sa to dozvedelo v apríli, tak v máji sa začali robiť prvé kroky a začalo sa tvoriť kvázi nové družstva. Ty si bol trénerom práve pri tom našom najlepšom umiestnení ešte v roku 2008, teda to bolo poriadne už dávno, keď sme obsadili to 7. miesto. Ak by si to mal porovnať, v čom vnímaš také najväčšie rozdiely? No tak prvom rade vtedy bolo z čoho vyberať. Bol záujem o reprezentáciu, bolo veľa hráčok, bola oveľa väčšia kvalita. A to je ten najväčší rozdiel. V súčasnosti je to veľmi zle. Ty si spomínal, keď sme nahrávali spolu podcast, že sa stávajú také veci, že hráčka si vyberie radšej, alebo teda rodičia povedia, že ide sa na dovolenku a jednoducho odmietne, teraz dokonca v takom zmysle, že odmietne reprezentovať, čo si neviem predstaviť, to, čo si spomínal. V tom 2008 a ešte skôr by som povedala, že bola tak veľmi silná konkurencia, že ja si osobne neviem ani predstaviť, že by niektorá z nás odmietla reprezentovať. To je ako možné vôbec? To nie, vtedy to bola česť, aj teraz je to samozrejme česť, aj vtedy to bola česť, ale vtedy to tie hráčky vnímali ako česť. Aj bolo to pre nich prvoráde, chceli niečo dosiahnuť, sa tam tlačili. No a bohužiaľ, v súčasnosti je taká doba, že tie deti kvázi u nás majú všetko, môžeme povedať. Hej. Chodia si, môžu cestovať, čiže oni vyberú tú ľahšiu cestu, jednoduchšiu. Uh-huh. Čiže povedia, že oni nebudú sa zbytočne namáhať, trénovať, keď oni môžu ísť na dovolenku k moru. No a tí rodičia, nedá sa s nimi nejako možno, keby sme to nejakým spôsobom odkomunikovali, či to asi ťažko? To je možno aj ten prístup v tej rodine, že niekde to berú len ako taký krúžok nejaký a niekde to berú vážne? Tak ťažko, lebo to je 17-18 ročné dievča, ktorá už je v podstate dospelá, čiže ten rodič povie, že on nemôže povedať všetko a ona sa musí rozhodnúť sama, nemôže ju prinútiť. A toto je tá vec dôležitá. Čiže ten rodič môže vplývať, ale nemôže ju prinútiť. V tej základnej skupine sme na úvod vysoko prehrali s Nemkami. To bol taký vystresovaný celý ten zápas, ako všetky tie prvé zápasy na turnaju 18-39. Potom so Švajčiarkami 24-29, napokon aj sme podľahli Koreji vlastne celkovým víťazkám. Po tesnom priebehu, tie sme mali tak viac menej na opate 30-34, odskočili už potom v závere. Ktorý z tých duelov bol taký najťažší? Čomu ty pripisuješ tie tri prehry? Lebo to určite potom nebola ani psychicky ľahká situácia pre dievčatá. Tak vedeli sme, do čo ideme. Vedeli sme, ako máme skupinu, že máme jednu z tých najťažších, dá sa povedať, že druhá, tretia najťažšia skupina. Nemky boli strieborné z posledných majstrovstiev Európy. Čiže my sme boli veľmi radi, že teda ten prvý polčas sme odohrali kvalitný polčas, teda musím povedať. Len potom nejaké 37. alebo 38. minúte došiel tam za nic vrat. Dostali sme 3 goly po sebe, timeout sme zobrali. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo zastaviť. Dopadlo to, jak všetci vieme. Boli sme z toho smutní. Našťastie bol deň voľna, kde sme teda dokázali dať tie dievčatá do poriadku, do kopy, čo sa týka teda hlavy. No a tie dva zápasy troška sme chceli, teda vedeli sme, aké sú Švajčiarky, sme ich videli, videli sme ich hrať zápas s Koreou, čo vedeli sme, to je ďalší kvalitný súper a chceli sme teda potrápiť a boli sme teda veľmi radi, že sme ich trápili a hlavne aj teda koniec prvého polčasu sme troška nezvládli, kde sme mohli remizovať a prehrali sme o 2 góly.
A to isté s Koreou, tak či sme mohli vyhrať ťažko, môžeme s Koreou my vyhrať, hej, pretože keď hráme si my 20 krát, tak možno, že ten 20 krát by sme vyhrali, možno hovorím. Ale tu rozhodovali také situácie, také, kde sa, keď sa lámal ten chlieb, my to nemali hráčku, ktorá by to vedela zobrať. A to boli tie momenty, prečo my vlastne tie zápasy prehrali. Mm-hmm. Ty si tréner, ktorý vie pracovať s mládežou, dokonca s mladými hráčkami pracuješ rád, a to aj na klubovej úrovni. V čom sú také najväčšie rozdiely k prístupe k mladým hráčkam v súčasnosti? Aj to sme spomínali už tiež v podcaste, aj mi to viacerí mládežnícki tréneri prizvukovali, že dnes nemôžeš len tak zvýšiť hlas, musíš si dávať na všetko pozor, lebo mladá hráčka sa urazí a nepríde ti na tréning. Bože, ale je to tvrdá realita. No, voľa, kedy som mohol hráčku vyhodiť z tréningu, ona mi došla inými dverami, čiže prišla naspäť. Dneska, keď zvýšime hlas, tak oni povedia, prečo na nich kričíme. Že oni sa nedošli preto, aby na nich tréner kričal. Hej. Čiže toto je tvrdá realita, s ktorou sa stretávam. Bohužiaľ, fakt je to tak, pretože keď tak kličíme, odíde, bude o jednu menej, čiže už nebude 10, už bude 9 napríklad. Čiže tým, že je strašne málo, taký prístup majú, tak je to veľmi ťažké. No čisto hypoteticky, ja viem, že mne sa to ľahko mudruje, keďže nerobím trénerku, ale toto by ma asi štvalo, že mám s prepačením, ako sa to povie slušne, pchať sa niekam nejakej mladej hráčke. Ja by som ju z toho tréningu vyhodila, aby som to riskla. Mohlo by sa potom stať, že prídu 4? On sa môže hocičo stať, ako dneska nevieme. Ja som tiež príklad jednu vyhodil, hej. Potom bolo povedané, že musí hrať. Uh-huh. Áno. Tak teda potom tam bola, ale to nie je môj štýl, čiže preto teraz robiť s deckami je to fakt veľmi ťažké. Uh-huh. Možno aj taký apel na rodičov, že by sme si mali sami uvedomiť, že tie naše deti nie sú z cukru a čím mekší budeme voči ním, tak im v podstate komplikujeme život, pretože dieťa potom v 15-16 zistí, že nie je stredobod vesmíru a príde ťažká trauma. Ale to je zase iná téma. V čom je špecifická táto tvoja kategória, teda hráčky do 18 rokov? Sú medzi nimi veľké rozdiely v tej mentalite a prístupe k hádzanej? To sú tam veľké výkonnostné rozdiely. Keď sa aj pozerám do Rastineckú ligu, aj že sú 2-3 družstva, ktoré sú kvalitné. Ostatné, bohužiaľ, to stavujú veľmi nízku úroveň. A je to aj medzi hráčkami, ktoré sme mali v reprezentácii. Je tam vidieť, pretože na Slovensku je málo tých klubov, hej, sú 2-3 kluby, kde sa s tom mladí robí poriadne, kde ich je viacej dobrých. Bohužiaľ, to ostatné kluby ledva prežívajú, majú to ťažšie a potom sa aj ťažšie ako robí. Čiže v tomto smere by zrejme najviac pomohla konkurencia, ktorá momentálne až taká nie je, že? To určite, konkurencia a základňa, no, pretože bez základne nemôže byť konkurencia. Uh-huh. Zápasy mali možnosť sledovať aj fanúšikovia naživo, čo bolo veľmi fajn, že teda dali sa pozerať tie zápasy prostredníctvom televíznych prenosov. Už sme to spomínali, že všetky, okrem teda Nemecka, ktoré nás jasne prevýšilo, boli veľmi vyrovnané, čo je samozrejme pozitívne, že teda sme ich až v závere nejakým spôsobom už nedokázali nakloniť na našu stranu. Bádaš ty aj nejaký problém so sebavedomím, alebo sme sa v tomto smere už posunuli trošku? Toto sebavedomie stále chýba. Uh-huh. Slovenským hráčkam, aj týmto mladým samozrejme, hej, pretože nie sú na to naučené, nemajú ťažké zápasy. Bohužiaľ, tieto dievčatá, ktoré to boli, ešte ani jedna nehráva molku, najvyššiu súťaž žien, čo je veľká škoda, pretože si myslím, že by mohli hrať už a odteraz si myslím, že by už mali hrať, keď sa chcú zlepšovať. Čiže na to musia oni veľmi popracovať, pretože u nás nejaký mentálny tréner alebo niečo takého neexistuje pri tej mládeži a je to veľmi ťažké, čiže oni potom, keď sa to láme vyrovnané, vtedy to nedokážu zvládnuť. Čo všetko musí riešiť tréner a celkovo realizačný tím počas šampionátu? Také nejaké situácie, ktoré možno nám bežným fanúšikom, divákom nenapadnú? To je to strašne veľa. Ja som teda rád, že som mal dvoch kolegov, ktorí so mnou robili, pretože človek sám nemá šancu to zvládnuť. Preto tie úlohy si treba rozdeliť. No je tam to strašne veľa. Tak to ťažko sa dá povedať. Pretože každý máme svoju robotu, takisto jak fyzioterapeutka, vedúci, to je od rána do večera stále niečo a hlavne teraz bol ešte problém stále antidoping, covid, čo sme sa museli ešte testovať počas šampionátu, stále došli nejaké papiere, nevedeli sme presne, aký dres bude mať, to všetko určuje IAF, či čaká sa do poslednej chvíle, čiže je to ako, je to tzv. 24 hodín denne. No. Uh-huh.
Po skupine my sme sa ocitli v hre o prezidentský pohár. Taká podobná situácia, ako ženy mali v decembri, ako zažívali. Tam sme tiež veľmi nešťastne prehrali s tými Slovinkami. Opäť po takom tesnom priebehu. Potom sme zaznamenali vôbec prvé víťazstvo na turnaji s Gvineou a neskôr so Senegalom. To sú také týmy, ktoré sú nevyspytateľné. Každý si myslí, že musíš ich poraziť, ale nikdy nevieš, čím úplne tak celkom vyrukujú. Aké dôležité je na takomto podujatí to prvé víťazstvo po sérii prehier? Čo to s týmom urobí? No tak ich to psychicky pozbudí. Je to veľmi dôležité pre tie decká, lebo aké sme mali prípravu, sme hrali dvakrát Rakúsko a tam bolo pekne vidieť, keď sme teda vyhrali, že tie baví sa úplne inak cítili, išli s takou radosťou, že mali chuť. My sme na ten víťazný zápas čakali veľmi dlho. Mysleli sme si, že by sme tým Slovinskom mohli vyhrať, aj sme to mali dobre rozohraté. Každý to mohol teda dosledovať, to videl. Len bohužiaľ za stavu 26-25 náš prospech. My urobili jednu veľkú hrúbku, kde bola sedmička a dve minúty. Na to sme nepremenili šancu. No a zase hovoríme, ten zlomový moment rozhodol, že sme sa netešili. No a potom došlo to víťazstvo. Aj keď musím povedať, že niekto si povie, že africké krajiny a tak ďalej, ale tí, čo to videli, je vidieť, že aj tá Gvinea má svoju kvalitu a bol to pre nás veľmi ťažký zápas. Toto sa spomínalo aj pri ženách vtedy, že skôr s takýmto súperom nevie človek, čo má čakať a môže ho zaskočiť úplne inou hrou, než sme boli zvyknuté. Na záver sme potom podľahli Argentíne zase tesne, 24-26. Aký to bol zápas? Čo sa dialo tesne pred ním a čo po ňom? No tak chceli sme ho vyhrať. Videli sme ich, vedeli sme, aké mali výsledky, čiže hovorím, že boli na také úrovni, jak my. Čiže tam mohli sme, ak sme prehrali, mohli sme aj vyhrať a remizovať. Tak priebeh zápasu bol taký, že bohužiaľ zo začiatku sa nám nedarila obrana a brankár. Druhý počas sa to otočilo, ale zase, ak sme vyhrávali, kde sme mohli ísť na 3-4 góly, kde sme nepremenili šance, to je dôležité. Super sa na to chytil a bohužiaľ, sme to zase nezvládli. Čiže vidíš, že potrebujeme robiť aj čo sa týka z hlavou. To som mala tiež ten pocit, že tam v hlave to máme už niekde taký zbytočný stres. Ako si ty zhodnotil šampionát z pozície trénera? S akými slovami ste sa vy s dievčatami rozlúčili? Tam my sme si potom sadli ešte na šampionáte, pretože ten deň my sme aj odchádzali domov, že bolo to všetko veľmi narýchlo, boli ešte emócie. Tak sme to nejak nehodnotili, sme to len tak zovšeobecnili. Tieto dievčatá tam poďakovali, že sa toho celo zúčastnili, že to vydržali takú záťaž, pretože pre niektoré to bolo veľmi ťažké, pretože tam bol veľký rozdiel medzi základnou šeskou a lavičkou, čiže niektoré toho mali veľmi veľa, sme ich pochvali za prístup, to čo chceli. Takisto od prvého zrazu, čo sme boli, povedali, sa zlepšila obrana, aj keď je vidieť, že nedostali veľa gólov, ale myslím si, že tá ofenzívna obrana bola, že tam bol vidieť taký pokrok. No a poprali sme im do ďalšej práce, keď chcú teda hrávať. Veľa šťastia a hlavne, aby sa tlačili do družstva žien, aby hrávali molku, pretože tá súťaž dorastenecká im, podľa môjho názoru, veľa toho nedá. Čo sa týka medzinárodnej úrovne, samozrejme. Čiže hrať kvalitnú súťaž, už samozrejme aj ten tréning so ženami robí svoje, ale určite. Tie ostré zápasy sú ostré zápasy, aj keď by dostalo len 15 minút, dajme tomu. Áno, my sme povedali, že vo svojej kategórii musia vynikať, tam musia byť líderky, nechnú tam byť priemerné hráčky, no a trénovať so ženami za Ačkom a hrať aspoň pár minút, nejakých 10 minút, 15 minút za to Ačko. V rámci prípravy spomínali sme ten dvojzápas s Rakúšankami a potom s Egyptom. Koľko času vy ste mali na prípravu? Musel si robiť pred majstrovstvami samozrejme nejaké zmeny v zostave, keďže tie dievčatá tam pendlovali v troch rôznych. Boli tam EOF, tam bol a juniorky majstrovstva sveta a tak ďalej, čiže bolo to veľmi náročné. Tá príprava bola dostatočná, alebo by si možno privítal ešte niečo, čo ti chýbalo, dajme tomu? No tak išli sme tam ako na hranici, všetci to vieme v akom termíne. Bohužiaľ, potom som nemusel ja urobiť 35 členy menný zoznam a poslal na IAF. Mena som dostal od zväzu, teda od trénera, čo boli predtým. To bol prvý taký dôležitý moment, pretože potom sme mali zraz až 20. júna, čiže mesiac pred majstrovstvami sme sa zišli prvýkrát. To sme sa tam dozvedeli, že z tých 35 už 12 dievčat nehráva hádzanu, čiže už sa to zúžilo na 23. Potom došlo k tomu, že niektoré museli ísť do prípravy s juniorkami. 4 hráčky išli potom
My museli rozdeliť ročník 2005 na EOF, čiže zostalo nás zrazu nejakých 16-17 hráčok. A s tým sme museli robiť. No a mali sme 3 zrazy po 5 dní a to bolo všetko, čo sme tak stihli urobiť. Čiže mohlo toho byť kľudne aj viac. Áno, lebo to, čo, keď sa človek pýta, tí ostatní družstvia, tak oni sa nepripravujú rok. Oni 2-3 roky pripravia, robia s tým družstvom a idú na šampionát. Videli sme to v príprave s Egyptom, kde nám hovorí, že aj môžete prehrať s Egyptom a vieme, že skončil tuším prvej osmičke. Áno. Áno bol, ktorý celý rok bol spolu, trénovali, chodili po turnajoch, čiže tam bolo vidieť, že sú zohratí. Ale samozrejme nie je to výhovorka na to, že sme mohli aj nejaký zápas vyhrať. To sa nevyhovorám, konštatujem. A boli to také pokusy, ja si pamätám ešte svojho času Bogdan Venta, že zbieral doslova hráčov pre poľskú reprezentáciu, aby ich viedol aj v klube. Ono to samozrejme prinášalo ovocie. Sú tam potom veci, ako keď hrá ten klub ešte aj poháre, že už majú ponorku pomaly zo seba, ale tá zohratosť, to je proste fajn. Trenérka Kučková tiež svojho času od mladších žiačok až po dorast, vlastne tie isté dievčatá spolu, bolo to v podstate aj tvoja cesta, tento štýl, že naozaj tá zohratosť veľmi dôležitá. Dá sa to vôbec v dnešnej dobe niečo také? Keď vravíš, že v priebehu roka zistíš, že 12 dievčat skončilo úplne zhádzanou? Tak dá sa to urobiť samozrejme, len ono by to chcelo takú dlhodobejšiu koncepciu, prípravu, hej, aby sa to zmapovalo, aby sa s tými deckami robilo nejakých, dať do jednej kopie, ak sa hovorilo, na jedno miesto sústrediť, kde by sa dalo s nimi robiť. A určite, pretože stále máme šikovné dievčatá, sú šikovné, je ich síce menej, ale sú. Mm-hmm. Ale nemôžeme to robiť tak, jak to robíme, ja hovorím. Mm-hmm. Nechcem sa teda nikoho dotknúť, ale ak by som chcela nájsť taký jeden spoločný prvok, ktorým sa vyznačuje hra všetkých slovenských tímov, teraz nie, že naše kadetky, to aj juniorky, ženy, muži, kadeti, juniori, skrátka podľa toho spoznáš, že hrajú Slováci, že nefunguje obrana. Mne sa strašne nepáči spolupráca v obrane, ktorá je samozrejme o komunikácii, že aj tam zase prichádzame k tej zohratosti. Určite ty nenacvičíš obranu za tie 4 dni, čo máš reprezentačný zraz, ale predsa, čím to je, dostávame lopty z odrazených, teda góly z odrazených lopt, dostávame zbytočné góly z preskokov, nevieme občas, kde máme pivota. Čím to je toto? No, tak je to ako veľmi jednoduché. Je to v tréningovom procese poprvé. Je to hra jeden na jedného, áno, potom je to hra orientácia, odhad lopty, hej, priestoru a keď my chceme naučiť niekoho brániť a nejaké 2-3 spoluhráčky, tak to veľmi dlho trvá. Ja napríklad som v klube rok a pol nacvičoval jednu obranu 0-6, pokým sa to naučili a to sme mali každý deň tréning, čiže ono to je reprezentácii, samozrejme sú lepšie hráčky, čiže mali by to rýchlejšie pochopiť, ale bohužiaľ majú návyky z klubov, kde oni chcú bežať do protiútoku, čiže oni si myslia, že keď sa vystrelí, môžu ísť do protiútoku, čiže chcú bežať, zabúdajú, že loptu nemáme, potom je celý stred voľný, potom je tá, komunikácia medzi sebou, no a to najdôležitejšie je tá koncentrácia. Hráčky sa nedokážu sústrediť na ten zápas, pretože sú mysleli niekde inde a tým pádom, keď sa nekoncentruje, tak nemôže on očakávať nejaký dobrý výkon. Ty si tréner vlastne na tej klubovej úrovni, vedieš minuloročného nováčika zo Stupavy, teraz vám tam prídu nejaké posily, ale tvoria ho to gro mladé hráčky, hovorí, že teda rok a pol zhruba už nacvičuješ v tom, túto obranu, čiže ono na tie zvyky je kľúčová asi tá práca v klube, ktorú si potom prenesú tie dané hráčky do repra. Troška to opravím, to bolo v dorastenkách, nie. A momentálne už nie som tréner Stupave, hej. Je to také nové. Ale čo? Áno, áno, ale to ešte nevie nikto, už to viete. Čo? Hej, ja som vo štvrtok skončil, ja som sa vzdal z rôznych dôvodov, hej, čiže tam už netrenujem, oddychujem, som na hazardskom dôchodku. No počkaj, ale tak teraz. No a čo to znamená, ako toto ma zaujíma, lebo však 3. 4. septembra. Áno, ja som mal, my sme začali zase s tým Peťom Olšavským, hej, ale ja som sa vrátil, ešte som bol potom na pár tréningoch, tak som sa uvažoval som skôr, rozhodol, že nebudem pokračovať a pokračuje Peťo Olšavský. Čiže Olši bude hlavný tréner? Áno, áno. Aspoň si myslím, ja som ho navrhol a trénujem, tak by to tak malo byť. A ty budeš pokračovať s mládežou? Nie, ja nebudem trénovať nič. No prečo ale? To je škoda, nie, ale toto. Dávam si voľno. To je to, o čom sa bavíme, že bohužiaľ nie je to tak, jak by to malo byť. A
my sme boli na niečom dohodnutí predtým a tak ďalej, bohužiaľ sa to nesplnilo, tak stačilo. No dobre, to je vstúpavé, ale zase v ďalších kluboch sa zíde... Nie, nič. Tak, teda bude mať rok odhádzaný pokoj. Možno, že dlhšie uvidíme. A možno, že kratšie. Že ťa to všetko, prejde? Všetko je možné. Áno, dneska nemôže sa povedať nič. Hej. Že sa ti to uleží v hlave a prejde je nejaká vec. A potom ono človek nikdy nemôže povedať. Tá hádzana začne človeku chýbať, ja viem, o čom hovorím. To tak ona mi nebude chýbať, do beda budem mávať tréningy s tými hej, športovými triedami, mm-hmm. Hej, čiže budem pri tom, ale po bede už nebudem. No a potom ti to začne chýbať a... Ja dúfam, že nie, že mi to, že to nebude tak chýbať, aké je to ťažké, hej, ale... Hej. Poďme ďalej. Útočná aktivita na postavenú obranu sa mi páčila. Najmä teda to ľavé krídlo Walterova, čo som sa na ňu pýtala ešte predtým, ale aj spojky sa mi páčili, ktoré sa neboja strieľať aj z diaľky, keď si samozrejme uveria, lebo najprv to bolo také ustrachané. Mala som pocit, že ak by sme mohli častejšie prestriedať, že v závere by možno mali viac síl, ale vyplýva to práve z toho, že si nemal veľmi vyrovnaný káder. Áno, vždy dochádza kondička, čo je logické. Chceli sme aj strieľať, niekedy sme aj mohli viacej strieľať, pretože človek to teraz úplne ináč sa na to pozerá aj počas toho zápasu, že do niektorých zápasov mohli častejšie strieľať, to si priznávame, pretože aj tréner robí chyby. Uh-huh. Ľavé krídlo, teda Laura, môžem povedať, že podľa mňa mala asi najvyššiu percentuálnu úspešnosť, z tých krídel mala nejakých 73% úspešnosť, čo je ako neskutočné. Hej. Takisto 2-3 spojky, kvalitné, pivot, ale bohužiaľ tie sily dochádzajú, potom už je nervozita, potom sa boja zobrať to na seba, hovorím, pretože my sme tú líderku tam nemali, ktorá by vedela povedať, podržať rozhodnú, že teraz. Uh-huh. A tým pádom potom aj tie závery a tie dôležité momenty sa tak zlomili, že neboli sme úspešní. Zodpovedá to konečné umiestnenie, teda 26. miesto, reálne našim možnostiam a hre, lebo veľakrát to vypáli úplne inak a naozaj to číslo nezodpovedá úplne tej realite. Vedeli sme teda, že máme tých 5-6 ťahúňok a zvyšok má menej skúseností pre tie objektívne príčiny, ktoré sme spomínali. No to je 26. Samozrejme, boli tam aj družstva pred nami, ktoré boli slabšie, ale taký je žreb, také je vylosovanie, čiže to my neovplyvníme. A keď tak reálne na to pozeráme, v tej Európe patríme do toho 20. miesta, musíme to povedať úprimne, pretože tej 16. nie sme. Sú tam ďalšie silné družstva, jak sú Srbky a tak ďalej, Polky, Ukrajinky, ktoré sú na našej úrovni. No a ten svet nás nie že dobíha, on nás už aj pomaly predbehol, pretože hovoríme aj Gvinea, Argentína, Uruguay, hej, Brazília, tak to sú družstva, ktoré sú a nie na našej úrovni, sú pomaly aj lepšie aj my, čiže pomaličky to aj tak vypadá, že sme tam, kde sme skončili. Že už nemáme slabšieho súpera. My už nemáme, áno. Kondícia dostala na frak aj počas tých covidových výpadkov. Myslím, že žiadna iná krajina nemala tak dlho obmedzenia v takej miere, ako práve my, čo sa samozrejme prejavilo. Ale na druhej strane kondícia pri tých mladých hráčkach sa dá celkom rýchlo dohnať. Mal si aj informácie, akým spôsobom hráčky trénovali, možno individuálne, alebo nič také? To je dobrá otázočka. Keď sme sa zišli, nechceli ešte jeden zraz, aspoň taký dvojňový, bohužiaľ sa nedalo, aj z ekonomických dôvodov, preto sme chceli aspoň vidieť, koľko je tých hráčok. Chceli sme to začiatkom júna, bohužiaľ nebolo, bolo to až koncom júna. No tam už niektoré netrénovali, hej, mali voľno, čiže my keď sme si ich otestovali našim kondičným trénerom, Jankom Černianom, no tak povedal, že to ešte nikdy nevidel. Zo 16 hráčov bolo 8 skupín výkonnostných, hej. Zo 16 hráčov, akože sa týka kondície. Áno. 8 skupín, čo povedal, že ešte nezažil. Čiže boli na to veľmi zle. Tak potom sa im urobil program, čo majú robiť, aj keď nebudú mať zraz. Hovoríme, že za tých 5-6 týždňov sa dá dobehnúť veľa. Tak to dostali, individuálne mali trénovať, no a potom, keď sa ich pýtali na ďalšom zraze, tak povedali, no tak urobila som niečo a tak ďalej, čiže nerobili 80% dievčat. Obecnejšie bola to urobila niečo, čiže je to aj o prístupe, o tom všetkom. Ako to takto môže byť? Že ja viem, že idem na šampionát a vykašľam sa na to, že mám voľno. Aké voľno? Čo potrebuje? Neviem, no. Preto ja tomu nechápem, preto nemôžem už teraz trénovať, lebo tomu nerozumiem. Mm-hmm. Ja som sklamaný aj dievčat zostupavý, že mohla ísť, ktorá by tam patrila, by pomohla. Mm-hmm. Povedala, že sa na to necíti a to ja takýmto veciam nerozumiem. Mm-hmm. Hovorím, kedy ty pôjdeš na majstrovstvá sveta? No už nikdy v živote.
Tak ale treba, no. Na sociálne siete nejaké fotky a... Je to ťažké. Na kavičku. Ja tiež to nechápem. Akože viem, že v tomto smere ako som stará, priznávam, ale kedysi niečo takéto neexistovalo. A tá konkurencia bola tak obrovská, že v súčasnosti by sa, nechcem nikoho uraziť, ale 3/4 tých mladých hráčok na žiadny šampionát nedostala. Ani určite. Do reprezentačného týmu by sa nedostala. Určite. Pri všetkej úcte naozaj nechcem nikoho uraziť, ale nalejme si teda čistého vína, lebo takto sa to nedá robiť. Uf, no, tak to ma prekvapilo dosť. Aké dôležité je, aby v týme prevládali hráčky, ktoré sú nosné v kluboch a prípadne už hrali molku? To sme asi videli, ty si spomínal, že ani jedna zo súčasného kádra ešte molku vlastne nehráva. Jedna zostupavila tak menej, to bola tá mladšia dorastenka, tá tam ako bola chvíľočku, hej, pár minút, ale to je maličko. Ostatné nehrávajú, hrali maximálne za staršie dorasty. Vieme, jak bola tá súťaž. Bola aj vplyvne covidom, že sa hralo, nehralo, prekladalo, na jeseň sa nehralo. Mali to veľmi ťažké, samozrejme. Našťastie hrali v tých družstvách, tie, ktoré vyčňovali, hej, tak hrali v šali, áno, alebo bola zo Slavie. A u nás to bola veľmi ťažká tým pádom, že nemali pravidelné zápasy, inže ani ťažké zápasy, tak nemôžem od nich očakávať, že zrazu dojdu a budú hrať perfektne. Ktoré boli také možno menovite tie naše ťahuňky? Tak boli tam také kvázi líderky toho družstva. Uh-huh. Aj keď hovorím, že ten líder tam nebol, lebo ich bolo viacej, ale bohužiaľ taký typický líder neexistoval. Uh-huh. Tie, ktoré odohrali najviac, ktoré boli najviac na ihrisku, to bola brankárka Vaša Jakubíková. Áno. Čo aj môžem povedať, že aj si splnila ten svoj limit, že aj keď mala veľké výkyvy, ale ako... Bolo to dobré, pretože naša jednotka brankárka sa zranila na juniorkách, čiže aj tam bola smola. No a potom sme mali, čo sme spomínali, Lauru Walterovú, to ľavé krylo, ktorá chudia odohrala, dá sa povedať, 6 zápasov skoro celých proti Senegalu akurát. To bolo dobre, tam dostala krízu, čo sme sa potešili, pretože to bola asi pre nás najlepší zápas. Áno. Hej, potom Radka Šalatová bola veľmi dobrá ako v obranných činnostiach, musíme povedať, že tá veľmi dobré, aj v útoku, ale tá obrana vynikala. Katka Midlová, potom bola aj Dorota Bačenková, aj keď jej bohužiaľ posledný zápas vôbec nevyšiel, ale to sa stáva, hovorím, každý má krízu. A potom aj pivotka Rebeka Kučenová. Čiže toto boli také tie hráčky, ktoré to tak viacej ťahali a ostatné sa k ním pridávali. No, Rebeka Kučerová už aj figurovala na súpiske koľkokrát Dunajskej stredy, aj keď nedostala až toľko príležitostí, ale predsa už v tých ženách ona nejakým spôsobom sa pohybuje, keď ten pivot samozrejme môže hrať len jeden, maximálne teda dvaja, majú tam dobrých pivotov, hej, čiže nemá to ľahké, ale bojuje o tú svoju príležitosť, čiže je to maximálne dôležité, aby už v tomto veku hrávali. Musí hrávať už. Má 18 rokov, to už najvyšší čas. Hej. Ale bohužiaľ, pri tej konkurencii, ktorá je Dunajskej strany na tom pivote, tak asi ťažko sa tá dostane na zápas. No. Ale zase sa mi páči, že Dunajská streda púšťa hráčky hosťovať, keď je takáto situácia, takže možno sa ocitne ešte v nejakom inom týme, možno aj v českom, to len taký tip, možno pre niekoho, aby sme ju niekam umiestnili, ale je to šikovná baba. Určite by hrával, pretože by vyšla výkonnosť, by šla. Ho. Áno. Aké pocity máš takto teraz odstupom nejakého času? Po tom šampionáte. Je to ešte stále také zmiešané, alebo prevládajú pozitívne, negatívne? No tak, keď som do toho išiel, bolo to veľmi ťažké rozhodnutie, pretože vedeli sme, čo nás čaká. Mm-hmm. Vedeli sme, že príprava bude veľmi krátka, málo hráčov sme vedeli, kvalita úplne inde. Videl som šampionát pred rokom, keď boli majstrovstvá Európy, videl som kvalifikáciu, čiže ja som to sledoval. Tam išiel do toho s tým, že aspoň aby sme teda boli spokojní s tým, že na tú hru sa dá pozerať. Ej, aby sme nedostali nejaké veľké rozdiely, aby neboli, tak to bol príklad s Nemeckom. Myslím si, že sa na to celkom podarilo, že ten herný prejav nebol zlý, že sa dalo na to pozerať, v určitých fázach to bolo aj veľmi dobré, v určitých samozrejme to bolo aj zlé. Ale celkom môžeme povedať to zhodnotiť, že na to, čo bola, aká bola príprava, aké boli možnosti, tie dievčatá vydali zo seba maximum. A tá hra, hovorím, že bola dobrá, pretože tie prehry
opäť o 4, o 3 góly, že to sú také priateľné, kde vidíš, že tí súperi boli vyrovnaní. Uh-huh. Že okrem teda Nemecka sme nedostali žiadny nákup a nič podobné. Robo, ďakujem veľmi pekne, budem samozrejme držať palce. Ja si myslím, že nevydržíš dlho. Iba s dovedňašimi tréningami. A že teda niekde ťa zase uvidíme a budeš tie svoje skúsenosti, lebo mládežnícky tréneri ako tí sú potrební u nás, ja si myslím, a veľmi potrební. Však je veľa mladých, už nech mladí trénujú. No, veď isto. Dajme mi zelenú a je to. Hej, budem ti držať veľmi silno palce a ďakujem ešte raz, že si si našiel čas. A ja ďakujem. Aj vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, no a budeme sa na vás samozrejme tešiť aj pri ďalších našich štúdiách Slovenského zväzu hádzanej. Dovidenia.